do celého světa a hlásajte evangelium. Pre koho to bolo to slovo? A pre koho dnes sa znelo pri tejto svete oči? Pre koho? Pre vás už týlo. Možno aj pre mňa. Či je pre vás? Choďte do celého sveta a hlásajte evangelium. Beriete to? V prvých radoch sa zobudili. Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium. OK. OK, dobre. A ste sa zobudili. A ďakujem vám pekne za žalm, aj za aleluja. To je také, rád také veci, ktoré sú také naozaj od srdca a krásne. A toto slovo je naozaj poslaním pre nás. A celá táto konferencia je o kultúre kráľovstva. O kultúre Božia. Už ten mikrofon to niekde držal. A to sme ešte len začali. Čiže o kultúre Božieho kráľovstva. A tí, ktorí sú poslaní, tak majú šíriť túto kultúru Božieho kráľovstva. A to je poslanie pre každého z nás. A ešte stále nám nič nesvieti vzadu. A celé toto slovo, podľa toho, čo som dostal inštrukcie, a už to super, dobre, môžeme ďalej. Má byť, že zmena myslenia a oddelenosť pre kráľovstvo. V čom my potrebujeme zmeniť naše zmýšľanie? Je veľmi dôležité, ako sa my vidíme. Že či tie toxické myšlienky, ktoré sme teraz vyhodili, ale ten had, ktorý napadol Evu a ktorý ju zviedol, je stále aktívny. A on bude chcieť teba znova v tvojej mysli posunúť preč. Naša identita, preto aby sme išli a hlásali Božie kráľovstvo, a hlásali evanjelium, je niečo, na čom budeme stáť. Ak ty nebudeš stáť v tom, kto si v Bohu, tak potom jednoducho budeš roztrasený a toxické myšlienky ťa zabijú. Ťa zničia. A ty budeš kopa nešťastia. Cítiš sa niekedy ako kopa nešťastia? Hej, či iba ja niekedy. Máte to tiež? Aha. Môžeme ďalší slajd dať? A chcem sa vás opýtať, že čo toto vo vás evokuje? Čo to mi? Aha. Môžete povedať strach? Aha, ten malý má asi strach trošku, no. Čo ešte? Otcovstvo a autoritu? Ochranu? Lásku? Bezpečie? Sílu? Aha. Kto to je? To je kráľ zvierat. To je môj otec. Nie král zvierat, ale môj Boh je král kráľov a pán pánov. A ten malý levíček môže sa tam tak cítiť celkom vystrašené z tohto sveta, tak ako my niekedy sa tak cítime. Ale ak kráča po boku svojho otca, ktorý je kráľ, tak sa nemusí báť. Môže pozrieť na veľkú antilopu a povedať, že toto by som chcel, ale on na to nemá. A čo urobí otec? Povie mu, trhni si nohou. Či? Čo prežíva ten veľký lev? Chce dať bezpečie, starostlivosť o to svoje malé levíča? 100%. A on ho chce vychovať k tomu, aby raz ten malý, ktorý tam tak prestrašene pozerá na tento svet, sa stal raz levom, ktorý keď zareve, tak všetci budú vedieť, že toto je jeho teritorium a že to je niečo, kde on je kráľ. A keď dnes pozeráme na nášho Boha, ktorý je kráľ kráľov a ktorý nás posiela, aby sme šírili jeho kráľovstvo, čo z teba chce vychovať, otec? Do čoho teba chce pozvať? Čo chce cez teba robiť? Chce, aby si bol stále takým maličkým levičakom, ktoré sa tu bude dnes modliť a bude pozerať, že ocko, a čo teraz? Alebo nám dá autoritu, aby sme aj my kráčali ako kráľovské deti a prinášali jeho kráľovstvo. Máme na to? OK, tí šiesti stále žijú. Som prosil Davida, aby bol niekde tu po ruke. Asi zabudol na to. A nie, už je tu. A môžeš len ešte chvíľku vydrž. Ale som teda trénoval, že či si tu. Môžeme ďalší slajd. A toto je niečo, čo je pre mňa neskutočne dôležité, pretože základ nášho života a toho, aby sme šli a šírili Božie kráľovstvo, je to, že kto si. To je tvoja identita, ktorú my potrebujeme mať veľmi jasne v sebe. Že my sme
tí, ktorých Boh pozval na túto zem a veľmi jasne nám dáva poslanie a chce nás v ňom potvrdzovať, povzbudzovať, požehnávať a sprevádzať svojou milosťou. Ale ak ty nemáš svoju identitu, kto si, tak prežívaš, že si kopa hriechu, kopa nešťastia. Niekto, kto je tu náhodou. A tvoja identita je nakazená tým, čo ti diabol hovorí, svet hovorí, čo ti niekedy ty sám sebe povieš a je to tá toxická myšlienka, ktorá ťa oberá o to, kto si. Chápete? Ak ja viem, kto som, tak potom to robím. A to je moja sebaľúcta. Ak ja som dnes počul, že mám ísť a hlásať Božie kráľovstvo a evanjelium, tak ja potom toto robím. A to je moja sebaľúcta, lebo ja viem, že ja na to mám nie v sebe, ale v Bohu, ktorý ma posiela. Boh posiela aj teba, aby sme šli. A toto je niečo, čo my máme robiť. Ak viem, kto som, tak potom to robím. Ak viem, že ja mám na Slovensku šíriť kultúru Božieho kráľovstva, tak ja toto poslanie od Otca zoberiem a budem v ňom kráčať. Máte tiež toto poslanie? Už sú 8 hore. A to, čo je na vrchu, keď neviem, kto som, tak potom to nerobím a potom nič nevlastním. Ale ak ja viem, že kto som v Bohu, ja potom to robím a potom to vlastním. A čo my máme vlastniť? My máme byť vlastníkmi nádhery, do ktorej nás Boh pozval. Nádhery kultúry kráľovstva, Božieho kráľovstva na tejto zemi. V Slovensku, v tvojej dedine, v tvojom meste. Tam má byť Božie kráľovstvo. To, ako je v nebi, tak aj na zemi. Aj v tvojej rodine, v tvojej dedine, v tvojom meste. Tam má byť kráľovstvo. A my máme byť tými, ktorí budú chrániť a žiť a vlastniť tieto princípy, do ktorých nás Boh pozýva. Vidíte teraz, že je tu príležitosť urobiť zmenu? Ale ak my nebudeme vedieť, kto sme, a kde budeme to robiť, tak budeme vlastniť nič. Ale my sme pozvaní k niečomu inému. A ten vývoj ide v liste Galácanom v 4. kapitole v 7. verši, je napísané, že tak už nie si otrok, ale syn, a keď si, tak skrze Boha aj dedič. A v tom ďalšom slajde je možno taký, ako keby postup, ako my máme dozrievať a do čoho máme rásť. Aby to bolo premenené v našej mysli. Že my nebudeme žiť ako tí, ktorí nežijú ako dedičia, ale budeme žiť ako otroci. Otroctvo nie je to, čo by sme mali my žiť. Kto je otrok? Keď vidíte ten obrázok, čo to v nás vyvoláva? Otroci. Čo to vo vás vyvoláva? Nemajú slobodu, musia drieť. Musia robiť to, čo im niekto povie. Nemôžu kráčať, kde oni chcú. Nemôžu ako keby prežívať úplné šťastie. Ja som si vybral Dávida dnes a obetného baránka. A doniesol som si puta, od ktorých som stratil kľúče. Povedal mi, že prídem, ale nesmiem nič hovoriť, tak to spúta. On sa bojí normálne. No, to je otrok. Dobre sa cítiš? Môžeš už tak chývať, sme povedali, že nebudeš to hovoriť. Dobre sa cítiš? Fakt, ako otrok sa dobre cítiš? Ešte to sporozmyšľaj, čo ukazuješ. Dobre sa cítiš? Musel som ho presvedčiť, aby vedel, že čo je pravda. A viete, čo to môže byť niekedy taký problém? Lebo my môžeme mať také puta v našom živote, v akékoľvek oblasti, a my si na to môžeme zvyknúť. A povieme si, že OK, ja už som raz taký. Moje zmýšľanie je také, že ja nikdy nič nedokážem, nikdy nič neurobím, v našej dedine nikdy nebude Božie kráľovstvo, lebo ja som taký lúzer, ja som vlastne taký otrok, ja nič nedokážem, ja mám kopec hriechu, ktorý ma zväzuje, ja som skoro ako Dávid, ktorý je otrokom. Ne? Máte také niekedy, poznáte ľudí, ktorí sú v otroctvách? Alebo máte v sebe niektorú oblasť, ktorá je v takomto otroctve? Že my nie sme povolaní na túto zem ako otroci. Prečo Ježiš zomrel? Prečo Ježiš prišiel na túto zem? Aby priniesol slobodu. Nie puta. Nie neslobodu. Nie strach. Prečo sme tí, ktorí sme tak zviazaní? Prečo sme otrokmi? Ak môžeme mať slobodu a sloboda nám je prisľúbená. Ježiš zomrel? Len tak, lebo to bolo pohodlné? Lebo nemal čo robiť práve vtedy?
Či zomrel preto, aby jeho krv priniesla nový život a slobodu od hriechu, slobodu od otroctva. Zomrel aj za teba ten Ježiš, ktorý vylial túto krv? Tak potom nie si otrok. Nie si otrok. Ak žiješ s ním, ak mu povieš, že ja žijem s tebou Ježiš, ja ti dávam svoj život, tak zrazu sa deje to, čo sa teraz stane Dávidovi, že tie puta veľmi ľahko. Veľmi ľahko. Lebo nie ja, alebo v tvojom živote. Môžete chvíľa zasadnúť na slovičku pekne ostatným s nami. A zrazu toto môže prísť. A toto je v hlave. Viete, Ježiš urobil všetko. Chápete? On urobil všetko. On zomrel za tvoje hriechy. Za všetky, ktoré si doteraz urobil, aj za ktoré ešte len urobíš. Zomrel za nich. A toto už nie je pravda o tebe. Lebo Ježiš je ten, ktorý priniesol slobodu. Berieš to do svojho života? Áno. Super. Takže už to nie je pravda o nás. A tým, ktorý prijali Ježiša, dal moc stať sa Božími deťmi. Môžeme prejsť až na obrázok o detičkách. Mlíčke, ne? A čo také detičky? Mliečko. Čo, páči sa vám, dajte s takou, vidíte? S mliečkom, držte to a... Pásime, nebolo bez kristu, to mám sa. A teraz, keď sa na neho tak pozriete, sedí to na neho? Alebo malo by to byť také trošku menšie a takú, mať takú čiapočku na hlave, ktorá uška ostávajú, nie? A mám taký dojem, že my niekedy sme takí. Že možno sme už vyšli v našej mysli a v našom živote z toho, že nie sme otroci. A teraz zrazu si zažívame to, že ja som Božie dieťatko. Je to nádherné byť milovaný. Ja to milujem. Ja to milujem. Ale my nemôžeme ostať len pri tom. Svetý Pavol, môžeš to postaviť ešte? Nechceš byť taký maličko, môžeš tak držať to maličko, tak krásne. V liste Hebrejom, to je predtým, aj ako poviem o posvetom Pavlovi, je, že ani kto dostáva mlieko, nechápe slovo spravodlivosti, lebo je ešte dieťa. Ak ty ostaneš na mliečku, drž si ho. Nepáči sa na mliečku, ja viem prečo, lebo on už nie je ten, ktorý je na mliečku. Ale ak my nebudeme vyrastať do niečoho, že bude do nás prúdiť hustejší pokrm, že budeme silnejší, tak my nebudeme chápať slovo spravodlivosti. A spravodlivosť je to, že Ježiš prišiel, vykúpil ťa a dal ťa k Otcovi, aby si sa stal jeho. A svätý Pavol v tom liste Korinťanom hovorí, že keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, poznával som ako dieťa, rozmýšľal som ako dieťa, ale keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Čo máš urobiť? Nemusíš hovoriť, keď sa doležie, nemusíš hovoriť. Máš zanechať detské spôsoby. Čiže fľaša nie je to, čo patrí Dávidovi alebo tebe do ruky. Je to výbava pre maličké detičky. Vy ste maličké detičky? Nie. Už to nesiatí hore. Nech kysne ďalej. Ostatko posadnúť. Je veľmi dôležité, aby my sme vyrastali, aby sme dozrievali. Viete, keď mal Ježiš 12 rokov, ostal v chráme. Mária s Jozefom išli dva dní cesty, či koľko, zrazu pozerajú, kde je Ježiš, nie je, pýtajú sa svojich známych, nevideli ste Ježiša? Panika. Vrátia sa naspäť, behajú po celom Jeruzaleme, hľadajú ho, a prídu do chrámu a 12-ročný chlapec, kto má menej ako 12? Nikto. A on si tam sedí, 12-ročný chlapec, medzi múdrymi ľuďmi a dávajú veľmi dobré otázky. A oni sú hotoví z toho, kde sa to v ňom berie. A teraz príde Mária s Jozefom, poriadne napaprčený, lebo naozaj ho stratili, prežívali paniku a strach hovorili, čo si nám to urobil? My sme tam tu so strachom hľadali, čo si nám to urobil? A on, Ježiš, takou pokorou gentlemana, prečo ste ma hľadali? Neviete, že ja mám byť tam, kde ide môjho otca? 12-ročný Ježiš hovorí, že má byť tam, kde ide o otca. Máš viac ako 12?
máš byť tam, kde videl nášho Otca, kde videl jeho kráľovstvo. Potrebujeme dozrieť, nebyť len tí, ktorí cuckajú riečko, ale byť tí, ktorí prevezmú zodpovednosť, ktorí sa postavia a budú šíriť jeho kráľovstvo, ktorí sa postavia a budú sa identifikovať s tým, kto je Otec. Môžeme dať ten obrázok ďalší? A môj Otec, tak ako ten lev chce naučiť toho malého synčeka, ako byť levom, tak môj Otec ma chce naučiť, ako zápasiť o jeho kráľovstvo. On chce, aby na tejto zemi bolo jeho kráľovstvo. A my to, čo potrebujeme uvedomiť si, je, že my sme pozvaní byť súčasťou toho, do čoho nás Otec volá. Potrebujeme ako keby uchopiť erb, vedieť, že ja som Boží syn, Božia dcera. Ja mám byť tam, kde ide o môjho Otca. Ježiš to hovorí. Ja mám byť tam, ja som tu, lebo tu ide o môjho Otca. O čo ide dnes Otcovi? O čo ide dnes nášmu Otcovi v tvojej dedine, v meste na Slovensku? Ide o to, aby tu bolo jeho kráľovstvo. Kráľovstvo spravodlivosti, pokoja, radosti, lásky. Chce toto Boh? Veď on preto urobil všetko. Dal svojho syna, aby prišlo jeho kráľovstvo. A my sme tí, ktorí sme pozvaní, aby sme sa stali spoluúčastníkmi šírenia tohto kráľovstva. Dnes to evanjelium jasne zaznelo. Chodte do celého sveta. Chodte a premieňajte túto zem na kráľovstvo. A dám, už nie je otrok ani maličké dieťatko, ktoré cucká mliečko, môžeš si to chytiť. Ale dospel do muža. A zrazu vie, že má byť tam, kde ide o Otca. Má ako keby identitu. Môj spolupracovník jeden je zo šlachtického rodu. Má svoj rodostrom, až neviem do ktorého storočia, ale veľmi dlho nechce tu trieskať. A on na erbe, keď sa ženil, tak si bral tiež dievča, ktoré bolo zo šlachtického rodu a mali tam svoje erby, rodinné. To bolo na ich svadobnom oznámení. To, čo sme my, je, že sme Boží synovia a dcery. To je viac ako akýkoľvek šlachtic. To je viac ako čokoľvek na tomto svete. Ty si Boží syn a toto je tvoja identita. Ty máš bojovať za kráľa kráľa. A my, keď chceme bojovať, tak to nie je len taká prechádzka ružovou záhradou. To nie je niečo, kde nebude nepriateľ. Ale my sme pozvaní k tomu, aby sme vyšli do boja. Aby sme bojovali za kráľovstvo. Aby sme neboli na mliečku, ale aby sme sa stali bojovníkmi. A on už nie je maličko dieťatko. On je muž a strátil detské spôsoby. Teraz má meč a má štít. A proti komu ide? Proti tomu, kto ničí Božie kráľovstvo. A to je diabol. To je ten starý klamár, lúhár, hak, ktorý nám dáva toxické myšlienky a hovorí, že ty si otrok. Ty na nič iné v živote nebudeš mať. Alebo sa pozbieraš z toho, uveríš Ježišovi a začneš cuckať mliečko a ostaneš na mliečku, pretože vie, ak dospeješ do syna, do Božieho syna a do Božej dcery, že sa staneš nebezpečným pre neho. A ty a ja, my všetci, máme byť nebezpečnými pre diabla. Preto, aby on nezaujímal teritorium Slovenska pre seba. A preto, aby tu bola nenávisť slova, aby sa tu šírilo niečo, čo je proti Božiemu kráľovstvu. Ale my ako Boží bojovníci máme vystúpiť a stať sa synmi. Byť tam, kde ide o nášho Otca. Byť tam, kde ide o jeho kráľovstvo. Cítite to pozvanie? Na Slovensku má byť kultúra Božieho kráľovstva. Ježiš preto zomrel a on prstom Božím vyháňal démonov a hovorí, ak ja Božím prstom vyháňam démonov, potom tam prišlo Božie kráľovstvo. A ja verím, že Božie kráľovstvo prišlo. Ja verím, že Božie kráľovstvo je už na Slovensku. Ale to, čo potrebujeme robiť, je šíriť jeho územie, šíriť jeho hranice, zatláčať nepriateľa, ktorý bol porazený na dreve kríža. Ježišovou smrťou. A ty a ja, my sme pozvaní k tomu, aby sme sa stali týmito bojovníkmi. Ježiš, keď čítal v Nazaretskej synagóge evanjelium, ktoré mu podal evanjelium, Boží zákon, ktorý mu dali, a toto je z evanjelia u Lukáša, on hovorí, Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, slepým, že budú vidieť, utláčaných prepustiť na slobodu a ohlasiť milostivý rok. A on im toto začal hovoriť a potom hovorí, že a toto je to, čo sa splnilo. Toto je to, čo sa práve udialo. Ježiš prišiel, aby nám ukázal smer, čo máme robiť.
ako šíriť kráľovstvo. A on hovorí, že poslal ma hlásať evanjelium dobrej zvesti. To máme my robiť ako synovia. My máme byť tí, ktorí prinesú zajatým to, že sú prepustení, že nemusia žiť ako otroci. Že im ukážeme, že prišiel Ježiš, ktorý zničil otroctvo. Koľko ľudí poznáte okolo seba, ktorí žijú v tomto otroctve. A Ježiš, ako Boží syn, nám veľmi jasne ukazuje, že my sme tiež poslali k tomu, aby sme zničili otroctvo. Aby tí, ktorí sú slepí a nevidia, aby videli aj fyzicky, aj duševne. Aby oni zrazu videli, že toto tu nie je len slzavé údolie. Že to, čo my žijeme, nie je len tlač a nárek a bolesť. Ale my sme pozvali do radosti, lebo môj Boh je Boh radosti, Boh pokoja, Boh lásky. A my potrebujeme byť tí, ktorí prinesú nádej, ktorí prinesú pokoj a radosť, lebo my sme Božími nástroji. Sa ti toto viac páči, vieš? Super, ja verím, že všetky nám, že nechceme byť otrokmi, nechceme byť na mliečku, ale chceme sa postaviť za nášho Otca a za jeho kráľovstvo. Môžeš si sa hneď, môžeš to držať, sa ti páči. Pohraj sa. V liste Galatianom sv. Pavol napísal, to je ten ďalší slajd, veď skrze vieru v Ježišovi Kristovi ste všetci Božími synmi. Ste Boží synovia. Dámy, príjmite to, že ste na chvíľu Boží synovia, ja vám poviem prečo. V Ježišovi sme Božími synmi, pretože ste synmi, Boh poslal do našich srdc svojho ducha a on volá Abba Otče. Zrazu ja môžem hovoriť Bohu Otcom. Abba to je Otcko, Otecko. To je niečo nádherné, do čoho nás Boh pozýva. To je perfektné, ne? Tvoj Otec je Boh. A ja som jeho syn. A on na mňa pozerá tak, ako ten veľký lev na toho malého. A Janko, čo môžem pre teba urobiť? A antilopu. A grilované. Keby to ten lev vedel nagrilovať a ja neviem čo všetko, naserigrovať, urobil by to. A môj Boh vie všetko. Môj Boh má všetko. Môj Otec je ten, ktorý ma miluje. Ak si syn, ak žiješ to, že si syn, Božie srdce je pre teba roztrasené. On ti chce dať viac ako len to, že si syn. On ťa chce pozvať do toho, aby sme sa stali dedičmi. Boh chce, aby si bol dedičom. V židovstve, keď človek dosiahol muž, keď dosiahol 30 rokov, automaticky sa stával dedičom. Ja už mám 40. Mal by som byť dedič. Ale ešte nie som. Neviem žiť to dedičstvo. Neviem si brať to, čo mi patrí. Poznáte ten príbeh marnotratného syna. On prišiel za otcom a povedal mu, otec, daj mi to, čo mi patrí. Čo mu patril? Znamená, že mal 30. Nebol to puberťák. Mal 30, ale ešte nedospel. A hovorí, otec, daj mi to, čo mi patrí. A otec hovorí, OK, to je tvoje. A on šiel, zobral a šiel a prevádil to. On dospel do dedičstva. My potrebujeme dospievať do dedičstva. Lebo my môžeme byť dedičia, ktorí sú bohatí, ale aj dedičia, ktorí sú chudobní. Keby vám dnes prišla SMS-ka, že nevieš o tom, ale tvoj strýko v Amerike, multimiliardár, dnes zomrel a odkázal tebe všetko. Čo by ste urobili? Ste povedali, že každý týždeň bude Gazom konferencia. A každý týždeň tu môže prísť 600 ľudí, ktorí budú zažívať, čo to znamená Božie kráľovstvo, ne? Ja by som hneď to urobil. A neviem, čo všetko by ste ešte urobili. Ale my môžeme byť dedičia, ktorí niečo dostanú a možno tá SMS-ka by ti neprišla. A právne by si bol dedič multimilionár, ale nikto by ti to nepovedal, že ty si zdedil, čo by si bol. Naďalej chudobný, ktorý rozmýšľa, či dá 20 za tú Gazom konferenciu a že či musí nejak privyrobiť, vyžobrať, alebo ja neviem, odkiaľ poslania tie peniaze. Aký sme my dedičia? Bohatý alebo chudobný? Vieme o tom, čo nám patrí? Vieme o tom, čo nám Otec dáva? A v liste Galatianom Pavol pokračuje a hovorí, a tak, už nie si otrok,
ale syn. A keď syn, tak skrze Boha aj dědič. Ak si syn, tak si dědič. Čí dědič si? Koho dědič si? Co? Čí dědičia jsme? Povedzte to. Boží dědičia jsme. Čo má Boh? On je totálně chudobný. Ne? Ne. Všetko stvoril z ničoho. On má čo chce, lebo je Boh. On je kráľ a pán. On je tvorca tohto sveta. On je ten najvyšší vlastník toho všetkého. A on má všetko. A ja som dedič všetkého. Žijeme to? Potrebujeme do toho dospievať, lebo vtedy budeme schopní šíriť jeho kráľovstvo na tejto zemi. Posledný ten odstavec to je, že hovorím však, kým je dedič maloletý, ničím sa nevyšší od otroka. Hoci je pánom všetkého, je pod poručníkmi a správcami až do času, ktorý určil otec. A my sme maloletí v tom duchovnom význame. My sme nedospeli do 30. Kedy začal Ježiš učinkovať? 30. Prečo? Od toho momentu bol dedič. Chápete? Ten marnotratný syn mal 30, zobral, čo mu patrilo. Ježíš mal 30. Podľa židovského zákona stal sa dedičom od otca. Zobral všetko to, čo mu patrí. A potom mohol ísť na svadbu v Káne. A keď chýbalo víno, nebol to problém. Lebo bol dedič a mal všetko. Bolo okolo neho veľa ľudí a boli hladní. Čo máte? Dve? Ty petko? Jedno. Otec, ďakujem, že sa takto staráš. Rozdal to. Prišiel chromy, tí chudáči. My takých v kráľovstve nechceme. Vstaň, choď. Si slepý? Čo chceš, aby som ti urobil? Aby som videl, Ježiš. OK, tvoja viera ťa uzdravila. Toto je kráľovstvo. Zobral dedičstvo, lebo otec chce, aby takto fungovala zem. Aby tu takto fungovalo. Toto robil Ježiš ako syn, ako dedič, ako ten, ktorý šíril Božie kráľovstvo. Ukázal sa nejaký démon? Ty čo tu robíš? Ty si dávno porazený. A musel odísť. Lebo presne Ježiš vedel, v akej autorite vystupuje. A čo všetko urobí preto, aby diabol bol totálne definitívne porazený. A my sme dedičia. Ak sme do toho dospeli. Ale keď si otrok, alebo na mliečku, tak nedospejeme. Tá synovia sa stávajú dediči. Ak si syn, tak si aj dedič. A to, čo my potrebujeme robiť, je dospievať do toho, nechať, aby Boh premienial našu myseľ, aby sme nežili žiadnemu otroctvu, aby sme v Ježišovi žili slobodu, aby sme postali v boji o kráľovstvo. A ja vám taký dojem, že my niekedy máme takú... Bojš, to odložíte. Pohráš sa potom. Čiže my máme... Musím postaviť ešte. Čiže my máme ako keby tak na výber, že takú nejakú pokladičku, do ktorej si sporíme, oče našich ráno prásko dole. Hej, a Pane Bože, tak čo za to dáš? Hej, alebo ja neviem, urobím niečo prásko, dáme si do tej pokladničky a čakáme, že za to niečo bude. Ako keby sme si chceli Boha kúpiť, poznáte to? Ja pôjdem na spoveď, budem robiť pokánie a Bože, odtedy ma budeš viac milovať? Plú! Boh ťa miluje stále aj pred spovedou, aj po rovnako, lebo nevie menej milovať. A Boh je ten, ktorý ti chce dať kartu, nie pokladničku, kde budeš ty pre neho školiť. On ti chce dať kreditku, zlato. A my niekedy si môžeme tak vybrať. Budeme vlastníci zlaté kreditky, alebo budeme mať ako keby takú pokladničku, do ktorej my budeme si chcieť niečo nasporiť a Boha kúpiť. Ne. Boh je ten, ktorý je grant. On je ten, ktorý nás pozýva. On nám dáva dedičstvo. On nám chce dať to, čo potrebujeme. Keď nám svojho syna daroval, Rímanom 8.32, akože by nám syn nedaroval všetko? Viete, čo to je všetko? To je všetko. To je to, čo potrebujeme, aby sme žili šťastne ako jeho deti. Aby sme zápasili, aby sme bojovali, aby sme prinašali jeho kráľovstvo. A ja viem, že my všetci sme do toho pozvali. Prijímate to? Chceme byť tí, ktorí budú brať z neba veci, aby boli ako v nebi aj na zemi. Myslím, že to kreditku. Ďakujem. Môžete mu znatúť dneska, ja to má rád.
V liste Rimanom 12.2 je napísané, že a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Čo máme urobiť? Premeniť sa obnovou nášho zmýšľania. Oddeliť sa od tohto sveta. Byť tí, ktorí hľadajú, čo chce Otec. Stáť vo veciach, do ktorých nás On pozýva, lebo vtedy budeme prijať Jeho požehnanie a milosť. Vtedy budeme kráčať v takom naplnení, do ktorého On nás pozýva. To je niečo, čo je, ja verím, pre každého jedného z nás nádherné. A Ježiš je ten, ktorý sa stal svetlom. Také tri citáty o tom, že On prišiel ako ten, ktorý prenikol tmu na tomto svete. On prišiel, aby priniesol svetlo, kde bola tma. V Jánovi 1.9 je napísané, že práve svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Koho osvecuje toto svetlo? Každého človeka. Každého. Aj tých, ktorí sú otroci a ktorých nosíte vo svojom srdci. Toto svetlo je pripravené osvietiť ich. Nás, každého jedného, toto svetlo chce preniknúť, aby v nás nebola tma. Ľud bývajúci v temnotách uzrel veľké svetlo. Svetlo zažiarilo tým, čo sedeli v temnom kraji smrti. Svetlo prišlo tým, ktorí boli v smrti, aby mali nový život. Máš nový život v sebe? Máme život, ktorý nám Boh ponúka, do ktorého nás pozýva. A Ježiš povedal, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tmách, ale bude mať svetlo života. Koho ty nasleduješ? Za kým chodíš? Komu slúžiš? Komu patríš? Je to Ježiš, ktorý je svetlo sveta? Je to On? Adam. Komu patrí tvoje srdce? Stávaš sa svetlom? Ak patríš Jemu, tak Jeho svetlo je v tebe a ty sa staneš svetlom pre tento svet. Ty budeš svojim životom, svojim správaním, svojim myslením, svojimi modlitbami premieňať túto zem na Jeho kráľovstvo. A ja chcem byť súčasťou toho. A ty a ja, my máme byť tí, ktorí prinášajú toto svetlo. V Biblii sa píše, že dajte si pozor, aby svetlo, čo je v tebe, nebolo tmou. My máme svetlo v nás, ale ono niekedy tým, že my nežijeme ako poslovia svetla, šírime tmu, lebo sme oklamaní a máme v sebe toxické myšlienky. Ale my sme povolaní, aby svetlo, ktoré Boh dal do našho vnútra, cez nás išlo von. Nech tak svieti vaše svetlo, aby pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesi. Tak má svietiť naše svetlo. Že ľudia, keď sa pozrú na nás, budú hovoriť, jaký je Boh dobrý. Ľudia ťa stretnú na ulici a z teba pôjde Jeho svetlo a budú hovoriť, ten Boh musí byť úžasný, keď má takéto deti. My máme byť odraz lásky nášho Otca. Tak nech svieti tvoje svetlo. Aby ľudia, keď pozerajú na tvoj život, oslavovali Otca. To je nádhera. Vy ste svetlo sveta. Mesto postavené na návrši sa nedá ukryť. Milí synovia, milé dcery, milí detičia, my sme svetlo sveta. A máme byť mestom, ktoré je postavené na návrši. A je to len otázka toho, že čomu ty žiješ a či si oddelený pre Božie veci. Že či tak ako Ježiš v 12 hovoríš, že ja chcem byť Otec tam, kde ty ma pošleš. Je to tvoja túžba. Celá táto konferencia je o kultúre kráľovstva. My máme priniesť toto kráľovstvo. Stať sa jeho súčasťou. Žiť jeho kráľovstvo. V Biblii sa píše, že Božie kráľovstvo nie je jedlo a nápoj. Ale je to spravodlivosť, pokoj a radosť v Duchu Svetom. A my toto svetlo poznania života máme priniesť. A ja vás chcem pozvať teraz k jednej veci. A možno poznáte také tyčinky, ktoré keď sa zlomia, tak začnú svietiť. Ale predtým, ako začnú svietiť, tak sa musia zlomiť. Musí tam nastať tá reakcia, aby začali svietiť. A každý z nás teraz dostane takúto tyčinku. Každý z nás môže tým, keď ja vám poviem, nelámte to skôr, prosím. Keď vám poviem, tak ju môžeme zlomiť a začneš svietiť. Ale ja by som chcel, aby to nebolo len také gesto, že super, že to zasvietíme a zamávame, ale aby to bolo niečo, že povieme, že ja chcem byť ten, ktorý má zmenené zmýšľanie a chce žiť oddelený život pre Boha a pre Jeho kráľovstvo. Ak
nechceš toto urobiť, tak si strč tyčinku do vecka a zlom si ju niekedy, keď to budeš chcieť urobiť. A nedávajte si ju do zadného, lebo ja som si tam dala sa zlomila. Chápete? Ja chcem, aby to bolo vyjadrenie Bohu, že ja, tak ako ty si Ježiš svetlo, chcem byť svetlo. Chcem byť zlomený a stať sa svetlom. Prinies svetlo do tohto kraja. Prinies svetlo do našich detí na miest, aby tam bolo tvoje kráľovstvo. Zoberte si každý tú tyčinku a držte si ju ešte chvíľu. A ja sa chcem chvíľu modliť teraz ešte spolu, kým to urobíme, to gesto. A potom tí, ktorí budete chcieť zlomiť tú tyčinku, tak vás pozvem k tomu, aby sme sa postavili a tak to urobili, aby to bolo naozaj také rozhodnutie, ktorú stojíme pred Bohom. Skúsme chvíľku, tak ako môžete, kým vám rozdávajú tie tyčinky, tak byť s Bohom teraz. Úplne hlboko v srdci. Otec, toto sú tvoje deti, synovia, dcery, toto sú dedičia. A my všetci sme tu preto, lebo chceme šíriť tvoje kráľovstvo. My chceme, aby na tomto svete bolo lepšie. My túžime, aby sa tu menila klíma na Slovensku. My túžime, aby tu bolo viac svetla, menej tmy. My túžime, aby si používal nás. Aby si sa nás dotýkal. A ja túžim, aby sme postali ako generácia, ktorej ide o Božie kráľovstvo. Aby to neboli len slogany, ale aby to bola realita, kde príde zmena. Otec, ja prosím, aby si sa dotýkal týchto mojich bratov a sestier. Aby si prihol k veciam, ku ktorým ty ich posielaš. Aby oni boli súčasťou toho, ako sa to bude diať znamenia a divy. Ako sa bude premieniať ľudia, ako budú povedení do novej slobody. Ako slepí budú vidieť a chromy kráčať. Ja prosím, aby si nás dnes zdvihol z toho, že už nie sme otroci, aby si zobral z našich životov to mliečko, aby si nás pozval k tomu, aby sme boli plne tvojimi. Daj, aby sme mali takú pevnú stravu, ktorá nás bude dvíhať a bude nám dávať duchovnú silu práve v tom, aby sa to dialo. A ja chcem byť toho súčasťou. Nám už boli tie špičinky. A mne. Ja už mám svoju prácu, ona ešte svieti trošku. Ja už som zlomený. A ešte raz to chcem urobiť. Prosíme, je to to, čo chceš urobiť. A prosím, aby sme vypli teraz svetla všetky. Ak je to to, čo chceš ty urobiť, a chceš byť zlomený a oddelený pre Boha, tak prosím, aby si sa postavil a zlomil svoju pičinku. A tak urobil to, že si svetlo. Pozrite, koľko svetla zrazu tu je. Pozrite, čo to spôsobilo. Zrazu vidíme bez toho, aby tu musela byť zapnutá elektrická energia. Lebo my sme generácia, ktorá môže priniesť svetlo. My sme tí, ktorí môže sa stať svetlom na tomto svete. A ja verím, že my to sme. Že ty si to, kto môžeš priniesť svetlo. Že ty budeš prinášať svetlo. A to, čo potrebujeme, je byť oddelený a predenený Bohom. Zlomený pre jeho kráľovstvo. Ježiš, my sme zlomení pre teba a chceme byť svetlom na tomto svete. Ježiš, my sme tvoje dedičia, spoludedičia. My sme tí, ktorí chceme premeniť Slovensko na tvoje kráľovstvo. Chceme byť oddelení a zlomení pre teba. Kráľ kráľov a pán pánov. Prosím, aby toto svetlo nikdy neprestalo svietiť. Prosím, aby sme boli stále naplnení tvojim duchom, ktorý nás bude hnať do veci. Prosím, aby si nás premienal teraz. Sonny,
si slávný král, si slávný Boh. Tak uvolni svoju moc, Otec, uvolni svoju moc. Uvolni novú radosť Tvojho kráľovstva, nový pokoj Tvojho kráľovstva. Uvolni slobodu pre tieto deti, Otec. Uvolni slobodu pre tieto deti. Sme Tvoji, sme Tvoji, sme Tvoji, sme Tvoji a Ty si náš Boh. Nič iné nechceme, žiť pre Teba a hľadať to ako pomoc Tvojmu kráľovstvu a to sa stať súčasťou toho, čo Ty robíš. Bye.
Hovoriť k nášmu Otcovi. Budeme prosiť. Milí bratia a sestry, milí synovia a dcery Otca, v tomto čase je čas spásy a radosti. A celý svet je ten, ktorý je premenený slávou jeho milosti a požehnania. Predložme Pánovi vrúcne svoje prosby. Za svätú cirkev, aby rástla vo viere a v radosti založenej na Kristovom zmrtvých staní. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za celý svet, aby zmrtvých staný Kristus priniesol všade pokoj a radosť. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za nás, za všetkých pokrstených, aby sme si chránili poklad viery a podľa nej aj žili. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za trpiacich na tele i na duši, aby im viera v Krista a dary Ducha Svätého priniesli hojnú posilu. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za nás všetkých, aby sme sa tešili z viery v zmrtvých stalého Krista a v tejto blaženej viere očakávali večnú blaženosť s Kristom. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za to, aby sme boli súčasťou generácie, ktoré ide o Božie kráľovstvo a stali sa nositeľmi Tvojho svetla všade tam, kde budeme žiť a kde budeme prichádzať. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš. Za to, aby sme nežili ako otroci, ale aby sme žili ako dedičia a stále na sebe prežívali to, že Tvoja milosť a požehnanie nás premieňa a sprevádza. A že budeme naozaj posilou v nádeji pre všetkých, ktorí budeme stretávať. Prosme Pána. Môžeme každý v tichu svojho srdca teraz Bohu Otcovi povedať svoju prosbu. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože, vyslyš modlitby svojej cirkvi a daj, aby sme stále rástli vo veľkonočnej milosti skrze Krista, nášho Pána.